Tretí deň točenia. Doma. Jo. Au! Bronze vyzerá vážne. Môže byť aj také, vieš, že iba si a iba ideš proste peknú pózu, alebo iba robíš, vieš, volačo, že iba si v peknej póze, že nemusí to byť vyslovene, že tancuješ celú skladbu. Nespomalujeme, ideme real time. Snažím sa ti napnúť, ale ja nemám tam sval. Mne tam trochu chýba. Asi sa mi to. Dneska budem takto domov.